Ak dáš dieťaťu sociálne siete, nedávaš dieťaťu prístup k celému svetu. Dávaš prístup k celému svetu k tvojmu dieťaťu. Túto vetu som započul niekde na konferencii a je to čistá pravda. Veľmi ťažko sa mi počúvajú skutočné príbehy od známych, prípadne na internete, ako deti vo veľmi mladom veku zverejňovali svoje fotky na internete, písali si s cudzými ľuďmi a dopadlo to viac ako zle. Skazané detstvo, trauma na celý život, legálne problémy, zdravotné problémy, šika na škole. Rodičia, naozaj toto necháte dopustiť? Pekne vás prosím, zaujímajte sa o to, čo robia vaše deti na internete a vysvetľujte im hrozby internetu čo najskôr. Na sociálnych sieťach ako Instagram, Facebook, TikTok a Snapchat sa to hemží fotkami a šialenými súťažami, kde sa napríklad zadržiava dých tak dlho, kým človek neodpadne. Počujete správne, aj to bol TikTok trend. Nikdy neviete, kedy vaše dieťa spraví to isté, pretože to robia aj spolužiaci. Takisto na sociálne siete chodia aj predátori, ktorí číhajú na naivné deti. Sú to ľudia desiatky rokov starší ako oni, napriek tomu od nich čakajú... Viete čo? A je mi z toho naozaj zle. Čo teda robiť, aby sme deti ochránili? Od mala sa rozprávajte so svojimi deťmi o tom, s kým si píšu, aké hry hrajú a či pridávajú fotky na sociálne siete. Nekričte na nich, budujte radšej dôveru a diskutujte, či to, čo robia, je správne. Nainštalujte deťom do smartfónu rodičovskú kontrolu, napríklad aplikáciu Family Link od Google na Android, prípadne použite funkciu rodinné zdieľanie, ak máte iPhone. Môžete tam zakázať aplikácie ako Instagram a Snapchat aspoň do 15 rokov. Vy sami ale viete najlepšie, kedy je vaše dieťa dostatočne pripravené na sociálne siete. Neberte hry ako nevinné. Ak online hra obsahuje chat, verte tomu, že skôr či neskôr im napíše niekto cudzí a oveľa starší. Pozor na zákazy. Zákazy toho veľa neriešia. Zakážete im mobil? Požičajú si ho od spolužiakov, prípadne si kúpia tajný mobil za pár eur od ruky. Radšej dieťaťu vysvetlite, aké hrozby sú a prečo ich používanie nebezpečné. Ak budú takto od mala vedené, je šanca, že ich to nebude v budúcnosti lákať.